Máte aj vy v lete doma viac ako 30 stupňov? Nepotrebujete kúpať klimatizáciu, ale celý systém sa dá vyriešiť aj nadkrkovou izoláciou a to si teraz spolu ukážeme. Naša spoločnosť Takone Sero sa rozhodla pri rekonštrukcii tohto domu použiť unikátny produkt Tobrok, ktorý je fantastický v tom, že má veľmi dobré parametre a má úžasný produkt, nadkrokový držiak, ktorý slúži vlastne ako dištancia krokiev. Princíp je v podstate jednoduchý. Zdemontuje sa pôvodná krytina, latovanie fólia, na to sa dá kvalitná pározábrana, môže byť nejaký ťažký asfaltový pás, na to sa potom dajú ako dištancia tieto držiaky. Oni sú v dvoch výškach 120 a 180 mm podľa výšky tej izolácie. No a na to sa už potom pokračuje s týmto systémom Tobrok aj s tou izoláciou, ktorý je si myslím, že je veľmi úžasný a všetky tieto parametre si môžu naši stavebníci naštudovať aj na stránke spoločnosti mplstavro.sk a myslím, že je tam aj nejaká finančná úspora.